lebo by zistili tú informáciu, ktorá je dnes jasná. A dnes už jasne nielen Slovensko alebo Maďarsko, ale aj napríklad Nórsko už vyzýva k tomu, že musíme začať opäť prevážať ropu cez družbu, pretože tá kríza v Iráne môže tak vývrtko vyšplhať ceny do vrcholu, že s tým bude mať Európa závažné problémy. Vážne náklady, ktoré robia Európu nekonkurencieschopnou. Pri tej a to je Európskej základný únii, problém. ale rovno s osobou Zelenského zostaneme. Vyslúžil si kritiku únie za vyhrážky maďarskému premiérovi. Vy ste dodali, že očakávate, že to budú lídri Európskej únie riešiť. Čo okrem teda vyhranenia sa od nich očakávate? No predovšetkým jasne stanovíme podmienky, že ako náhle nebudú solidárni s európskymi štátmi, nemôžu vstúpiť do Európskej únie. To je základným princípom Európskej únie, byť solidárny. Aj my, napriek tomu, že máme kritický postoj, tak v zásade v rámci povinností, ktoré máme ako krajina v Európskej únie, prevážame na Ukrajinu plyn. Je to ruský plyn, to nevadí ukrajinskému režimu, že si nakupujú a živia tú vojnu tým, že si nakupujú ruský plyn, ale my ho už kupovať nemôžeme. Ale napriek tomu, že toto je jasný rozpor, tak túto prevádzku robíme. To isté platí aj v ostatných pre nich veľmi dôležitých komoditách. Ale ako náhle sa jedná, že Ukrajina by mala niečo urobiť pre európske štáty, tak to nerobí. A to je ten rozdiel, že základom vstupu do Európskej únie je solidarita. Teda byť schopný pouvažovať, že nielen ja som ten jediný, o ktorý sa čaká. Ja chápem, že tam je vojna. To je úplne v poriadku.